Srdečne vás pozývam na akciu na 100%, čo je najväčšia akcia osobného rozvoja na východnom Slovensku. 29. apríla a 30. apríla přímo v Košicích pro vás chystáme přednášku Osobní značka v praxi. A budem vám zdieľať 3 kroky alebo 3 spôsoby, ktorým si myslím, že každý z nás musí prejsť, ak chceme prejsť od stavu, keď nemáme radi to, čo robíme, k tomu, keď máme radi to, čo robíme. O čom sa budeme baviť? Budeme sa baviť o tom, ako na 100% sa zafokusovať na svoj cieľ, ako na 100% sa zafokusovať na svoju víziu. Ale pozor, nielen na cieľ a na víziu, ale aj na ľudí okolo seba. Ako sa viete zafokusovať na svojich blízkych? Získate overené stratégie a postupy, vďaka ktorým dokážete vyťažiť zo svojich YouTube videí a zo svojho YouTube kanálu absolútne maximum. Máte sa naozaj na čo tešiť a my sa budeme tešiť na vás. Moje meno je Peter Urbanec a teším sa na vás na konferencii na 100%. Vidíme sa v Košiciach už 29.4. Teším sa na vás. Určite príďte na festival na 100% 29. a 30. apríla v Košiciach na 100%. Přineste si papíry a tušky hlavně. Papíry a tušky a dobrou náladu, to je důležité. A svačinku. Tak, No tam má nějaký jídlo? to nevím. Jestli tam nemá jídlo, já tam nejedu.